Ak sme dvaja, tak samozrejme niekto by mal okamžite zavolať na tiesňovú linku, či už 150 alebo 112, oznámiť polohu, kde sa nachádzam a v akom to je rozsahu, čo mi horí. To hasenie zase musím vedieť, musím mať vôbec nejaký prostriedok na to, aby som mohol hasiť. Ideálne je mať so sebou hasecí prístroj, čím väčší, tým lepší. Sice väčší zaberá viacej miesta v kufri, je to aj nejaká záťaž vo vozidle, ale má zase väčší hasedný účinok. Menší je lepší ako žiadny. Určitou náhradou hasiacich prístrojov sú hasiace spreje a úplne takou najväčšou improvizáciou je fľaša s nápojom, ktorý je sítený. Zahrkám fľašu, trošku pootvorím ten vrchnák a odtiaľ tá voda striecha von. Je to lepšie ako nič. Prípadne keby som zastavil niekde pri vodnom zdroji, tak aspoň nejaké vedro s vodou.